OK, takže vítam vás pri druhom YouTube videu. Dneska to bude full day of eating. Ukážeme si, čo jem, koľko toho jem, prečo, keďže teraz som začal ten hybrid štýl cvičenia, takže to musím jesť viac. Ukážem si dneska aj beh, tréning behu a dneska bude aj cheat, na to som aj zabudol. To mi pripomenul len kamarát včera, takže taký menší, no dneska cheatík nevadí. A poďme na to. Hneď na raňajky, alebo vlastne ešte pred raňajkami, skôr pred 10, OK. Som túto proteínovú tyčinku a potom som si dal elektrolyty na taký lepší začiatok dňa. Potom som mal asi hodinu pauzu a tu už som na nákupe v Lidli. Kúpujem si banány a potom sa presúvam ku chladiacim boxom a tam je dneska ten najväčší zádrhel podľa mňa, keďže si kúpujem toto tiramisu, ale môžete tam vidieť aj spolužiaka na chvíľu, to je ruka a zjedli sme to na polovicu, OK, bol to cheat. OK, takže dneska sme zatiaľ videli, čo som jedol a teraz už je po obede, ideme behať. Ako pre-workout som mal banán, takže hádam, už to nebude žiadny šok po behu. Dneska idem na distance, takže hádam, padne ďalší personal rekord a potom vlastne vidíte, čo budem mať na takú obed do večeru a ešte nejaký snack, takže uvidíte niečo z rozcvičky a samozrejme z behu. OK, takže máme polku behu cca, už som celkom vyšťavený, takže uvidím, dokedy to potiahnem, ale bežme ďalej a dám update neskôr. OK, takže máme po behu, dneska som nakoniec fakt zabehol ten rekord, dal som dokopy nejak 3,2 km s tempom nejak 8,50, hodím vám sem niekde screenshot proste zo Stravy. Takže to som mega rád. No a teraz ešte sa idem rozcvičiť, idem na intrak, poriadne sa najem, keďže pred behom sme mali len banán, teda som mal, neviem prečo v množnom čísle furt. Každopádne to je jedno úplne. A potom dám nejaký chillec, porobím niečo na počítači, čo sa týka nejakých vecí, ktoré vám oznámim neskôr, keďže teraz je to ešte v procese. A tak no, takže vidíme sa pri ďalšom jedle a potom na nákupe. OK, takže už sme v Lidli a idem vám taký rýchly nákup spraviť, čiže berieme puding, potom túto tyčinku, neviem, že je to spracované, ale dneska je to len rýchly nákup a s týmto to je vlastne všetko a idem na intrak jesť a vidíme sa pri jedle už po Lidli. OK, takže som z Lidlu naspäť a konečne sa idem najesť. Vedem vám to ukážem. Mám tu vlastne 110 g jasmínovej ríže, 217 g kuracieho mäsa v airfryeri robenom. K tomu je zelenina robená na panvici s takým proste krémom na varenie, hej. Môže ho tam byť cca 70 ml. A to som vlastne všetko primiešal do dozy. A potom nás čaká nákup z Lidlu. Vyzerá to dosť lákavo. Samozrejme je všetko spracované. Ale tak dneska je jeden z tých cheatovejších dní. A ja sa idem teda teraz najesť. Oddychnem si, porobím niečo, čo mi treba, ako som už spomínal predtým, vonku. A vidíme sa vlastne pri večeri, tam si viac povieme o makrách a bielkovinách.
keď sme pri tom, tak makra a bielkoviny vybehnú niekde zase tu, možno niekde ich dám a tak teda budú chuť. OK, už som najedený, ale ešte aby som nezabudol, keďže dneska som behal a mal som dosť aktívny deň a dosť kalórií som aj spálil, tak pre istotu si ešte raz dám dneska elektrolyty. Nespraví mi to nič zlé, proste len podporím telo a bude mi lepšie, takže taký tip, dávajte si to aj vy, ak športujete viackrát do týždňa, niekto možno viackrát za deň, tak odporúčam. Ja už som sa najedol a idem už iba chillovať a vidíme sa teda večer pri tom jedle. OK, takže máme už nejakých cca 6 hodín večer. Ja už som si porobil veci na počítači, chvíľu som si oddychol a idem jesť posledné jedlo dňa. A tým bude, ako ste už videli v tom nákupe, dáme si otučený tvaroh s týmto proteínovým pudingom a taký tip, ak si to zmiešate, tak to fakt chutí ako klasický termík, čo si predstavíte. A môžete to skúsiť úplne v pohode. A ako dezert si dám túto proteínovú tyčinku tvarohovú v podstate. Viem, bolo to dneska viac spracovaných potravín ako tých proste raw, ale sú aj tieto horšie dni. Chcel som vám ukázať realitu, nie žiadne proste, neviem, proste je to tak, ako ste to videli a zajtra už bude normálny deň, nebudeme žiadne tiramisu. Takže ďakujem za pozeranie tohto vlogu. Ja idem asi zase robiť nejaké veci na kompe, do školy teraz už, nie pre seba. A vidíme sa ďalšiu nedeľu proste. Čaute.